Takže čaute dievčatá, v tom videu dneska. Tu máme nové video z Robloxu po dlhšej dobe. Pretože videá budú vychádzať, ako už určite viete, každú nedeľu. No a my sa ukážeme dneska hru Snowball Simulator. Je tu aj opäť aj môj brat, môže sa pozdraviť. No tak my ideme na to. Takže, ako určite viete, možno túto hru hráte. No, ja mám 3... Nehľadte, lebo je fakt skvelé. My už máme zlato 30 miliónov. Tu máme také UFO dokonca. Hej, dobre. Ja už tu mám i tank. Áno, ja tiež. Ja práve na ňom teraz idem. A vidíte, tam musíte zbierať také vôčky a za to si potom ešte kupovať nové nástroje. Ja už idem tam. Idem do 5. sveta. Poď na začiatok, lebo ja sa tu čakám. Nechodia už tam. Dobre, tak ja. Čakať, ja si to radšej dám takto, pretože... Čakať. Nie, toto sa mi hrozne často stáva, že táto hra je hrozná v tom, že sa tu veľmi viackrát zaseknem. Kde si? Dobre, takže už dúfam, že toto bude lepšie. Do Vianoc... Ja už som v 5. svete. A ja už tiež. Je to vianočná hra. Chcel by som vás veľmi poprosiť o like aj odber, pretože určite viete, že chceme do konca roka dať 50 odberateľov, takže... Koľko máš miliónov? 32. Ja 33. Fakt? Kde a môj brat ma dobehuje. Som ťa dovedol. Dokonca aj predbehol, takže... Ukáž. Od tvoju? Ukáž. Fakt, pretože my pokračujeme teraz, ja by som tu... Počkaj, musím ísť v 1. svete. Možno si pokúpime dneska aj nejakých tých petov. Akože ja chcem tých zlatých petov. Počkaj, však si. To jedno vajíčko stojí 750 000, čak to je drobnosť. Golden Desert Cat. V pohode. Si za 1 milión. Za 1 milión. A tu my môžeme mať všetkých... A počkaj, a to môže mať všetkých petov naraz? A viacej nemôže mať? Čo? Dobre, spavnujem si tu ten tank. A ideme v tom svete. Hej, dostám 11 000 teraz. V 5. Dostám 11 000, keď som si kúpil toho peta. Niekedy iba 3 000, ale niekedy aj 11. Fakt? A jaký to je? 36. A veľmi rýchlo mi to rastie. Hej, toto, jak tam... Hej ľudia, schválne napíšte mi do komentára, či máte radšej leto alebo Vianoce. Ja mám osobne radšej Vianoce a to... A budeme sa kúpať v Horúcom Brazílii a Novom Vianočnom.
Áno, mňa tu teraz ten tank sa prevalil totálne. Koľko už minulý? 37, bo ja tu sa tu s tým tankom. Ja 38 mám. Ja som ten rýchlo dobil. Hej, ale ja sa tu trápim. Ty dávaš 42. Joj, ale to ten tank je hrozný. Áno, však čo má búvaru. Ale aj tak je väčší. No ale on v kuse sa spavne pri nejakom dome, to čo je? V ňom sa... Ale môžeš vycúvať. Nejde mi cúvať. A už ide, dobre. Koľko už miliónov? 38, už mám 39, 38. Ja mám 40. My teraz ste veľmi rýchlo. Aj mne? Ja mám ani 10 miliónov. Dobre, mne teraz ste zatiaľ extrémne rýchlo, teraz to skoro neodbočil. Ale ja mám 41 miliónov. Ja mám 40. Že veľmi... Aj tu je veľmi rôzne, to sú veci. Nie, Je tam z domu koľko. ja len podávam ale. Máme spoko a to si Tak by mi to možno koľko pridávalo asi. Niko, ty si ten tank, nie? Co? Ty si ten tank. Ty máš koľko miliónov teraz? 40. Ja mám 45. Potom ten tank, to je taký hrozný. Čiže ja si tu musím otáčať. Však to sa nedá. Ja beriem si uprostred, to som... No. Nejde. Počkaj, kde je to už? Aha, tu je tu. Dobre. Dobre, ale tu v tej hre je. Akože ale ja mám pocit, že to dáva viac. Ale tým... Počkaj, jak sa s tým kupom ide vyššie? Ty si ten tank, čo iš okolo mňa. Nekoľa. Ja to ideme robiť. Ďalšie kolo. No. A teraz koľko miliónov? Koľko miliónov? 42. Akože ja si idem kúpiť ďalšieho peta. Lebo tie pety mi brutálne pridávajú. Ale ten za milión mi pridávajú. Fakt? Ja si kúpim toho za 6,3 milióna. To mi bude pridávať bomby, nie? Však to je jedno. Čokoláte dog! Na ňo je jaká šanca? 65%, no ale... No... Koľko pridáva sa to mňa? Neviem. Dobre, ale... Hej, už o to, už... Keď mne padla opička, ktorá pridáva 15. Fakt?
Počkaj. 15 000? Nie, wszyscy normalnie, nie 15 000. Tak on pridáva dosť. Idem už s tankom. Je... Uha. 19 miliónov 20 000. Som mal 36 miliónov a už mám 40. Však, lebo som si kúpil toho peta, on stal 6 miliónov. Dobre, a teraz ľudia sa snažíme to asi čo najviac zberať ten sneh, pretože ako určite ste si všimli. Ja už to mám čokolády do. Ja už mám základ čokolády do. Základ čokolády do. Ten čokolády do to pridal 8 miliónov. Mám 45 miliónov. Ja mám 45 tiež. Čakám. Tým zbieram. Ja som si kúpil zberáčku a mám 6 miliónov. Dvakrát. Dobre, ja si myslím, že ľudia, toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že ste si ho užili. Zanechajte tu like a odber. Čau. Čau.